Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Venujem sa tu frázam na stránke Duolingo. Mám napísať alebo vybrať možnosť ďakujem Ajše. To je jasné, že prvá možnosť. To je Šekirler Ajše. Ďakujem, dovidenia. Teşekkürler. Teşekkürler. Hoşça kalın. Merhaba, ben Selcan. Sen? Merhaba, ahoy. Merhaba. Ben je som. Ben. Ben. Malo tam byť, myslím, že Selcan. Selcan. A čo sa pýta, že ty. Pustíme si to ešte raz. Merhaba, ben Selcan. Sen? Sen. Ahoj. Hoşça kalın. Hoş geldin by bolo vitaj. Merhaba, ben İlke. Ahoj. Merhaba. Som. Ben. Ilke. Som rád, že ťa vidím. Memnun. Oldum. A posledné. Máme to napísať. Som rád, že ťa vidím. A ahoj, dáme. Otestujeme všetko v poriadku a končím tento level.